Tento víkend, v sobotu, nedeľu, beží workshop pre deti v programovaní hudby v nástroji Sonic Pi. Deti sa učia vytvárať si svoju vlastnú hudbu iným spôsobom, ako možno robili doteraz, keď chodia na zúšku a hrajú si na gitare alebo na klavír. Tuto robia na počítači s tým, že musia ten kód písať a počítač je vykonávateľom. To znamená, že oni sú nejakí skladatelia a architekti hudobnej formy a vykonávateľom, interpretom je v tomto prípade počítač. Deti sa učia základy programovania, deti sa učia to, čo to je zvuk, z čoho sa skladá hudba, zvuk a ticho. Učia sa pracovať s tónmi, učia sa pracovať so samplami, teda dá sa povedať, že sú to také základné fundamenty computer music. Program, ktorý používame na workshope, je dosť mladý, má pár rokov, bol vyvinutý v spolupráci s Cambridge University v Anglicku. Bol vymyslený preto, aby bolo umožnené deťom si vytvárať vlastnú hudbu s tým, že celé to súvisí s novým kurikulom, ktoré od 2014 roku majú v Anglicku, kde prišiel výkaz ministerstva školstva, že deti musia programovať na základnej škole už od 1. stupňa. To znamená, že anglická spoločnosť si uvedomila, že je veľmi dôležité vedieť počítač ovládať iným spôsobom, nielen písať maily a browsovať internet, ale zadávať počítaču príkazy a naozaj objaviť plnú kapacitu počítača. A toto spustilo rad niekoľkých súvisejúcich akcií. Jedna z nich veľmi známy mikropočítač Raspberry Pi, ktorý vznikol práve kvôli tomu, že majú deti v škole programovať, no ale laptopy alebo počítače nie sú až tak lacná vec, tak vznikla iniciatíva vyrobiť 30-eurový počítač. Tak to je jedna vec. Druhá z vecí sú rôzne programovacie prostredia, ktoré umožnia deťom na ich intelektovom leveli programovať. A jedným z prístupov je aj, že tak keď už majú programovať, tak prečo by nemohli programovať niečo kreatívne, niečo z umeleckej oblasti. Tak programátor Sam Aaron vymyslel koncept programovania hudby. Celé to nazval Sonic Pi, práve preto, že primárne to bolo určené pre Raspberry Pi počítače, preto to Pi na konci. A beží to na všetkých platformách, Linuxy, Windowsy, Macy. Je to voľne dostupný software, je to open sourceový software a niečo hlbšie o ňom. Jeho jadro tvorí supercollider a nadstavba, to v akom jazyku sa píše, je vlastne Ruby, programovací jazyk Ruby, do ktorého boli vytvorené príkazy na manipuláciu so zvukom. Tá situácia je taká, že tie deti vedia o počítačoch oveľa viac, ako som vedel ja, keď som bol v ich veku. Takže nemajú žiaden problém pracovať s klávesnicou, zadávať príkazy. Vôbec tam nevidím žiadnu kolíziu s tým, že by bol problém niečo vyrobiť. Naopak, tým, že to ovládanie je pre nich veľmi prirodzené, lebo s počítačmi robia každý deň, tak umožňuje im to sa skôr sústrediť na hudobnú kreativitu a vytvárať si teda hudbu, byť kreatívny, rozvíjať svoje hudobné cítenie, vnímanie, hľadanie nových spôsobov, objavovanie a postupné učenie sa nových príkazov, ktorých Sonic Pi samozrejme pozná veľa. Ideme od začiatku, tak pomaličky, od jedného príkazu k druhému a tak ďalej, čím sa ten kód môže stať komplexnejším a v
konečnom dôsledku potom aj ten hudobný výsledok kompaktnejší. Aj deti, ktoré boli medzi nimi aj deti, ktoré nehrajú na hudobný nástroj a boli si schopní vytvoriť hudbu, vlastnú hudbu a myslím si, že to je fantastické. Myslím si, že žijeme v krásnej dobe, že tie technológie nám umožnili to, že nepotrebujem 10 rokov cvičiť na klavír, aby som na tom klavíri vedel niečo zahrať. Je to niečo, čo sa stalo napríklad v dobe knihtlače. Keď predtým ako Gutenberg vymyslel knihtlač, tak to museli asi mnísi prepisovať. No trvalo to hrozne dlho, kým sa taká knižka prepísala. Vznikla tlačiareň, tá knižka bola vytlačená hneď, ale jej kvalitu to neznižuje. Vlastne rozprávame sa o tom, o virtuálnom priestore, o digitálnych dátach. Rozprávame sa teda o nejakom novomediálnom umení. A ja sa teším, kedy sa to stane bežnou súčasťou výučby v základných školách alebo na zúškach. Zatiaľ sme stále v tom, že základné umelecké školy sú primárne určené na akustické nástroje, ktoré sú rovnako krásne, ale tam sa to zastavilo a vôbec sa to nehýbe a vlastne je to fakt. Ja sa veľmi teším, že sa to posunie a tento trh alebo tieto možnosti sa stanú oveľa širokospektrálnejšie a budú vznikať potom rôzne kombinácie a myslím si, že to bude krásne a myslím si, že tým, že si budú môcť, a nielen deti, ale hoci kto, keď zistí, že ho baví robiť hudbu, že to zábava, že ho to baví, tak možno, že si bude rozmýšľať nad tým, že aha, že teraz sa mi to darí robiť na počítači, ale mňa by fakt bavil ten saxofón, takže sa začal učiť na saxofóne práve vďaka tomu, že ho niečo naštartuje. Teda čaká vás prezentácia, kde sa pustí dielo od všetkých detí, ktoré tu boli. Tak ja budem rád, keď všetky deti k tomu aj niečo poviete, že čo ste použili, prečo, aspoň málo a teda prajem vám príjemné počúvanie. Ako prvý bude Jakub. Mám tam viac tých, ako keby, trackov, to sú tie buffery, lebo som to nevedel všetko dať do jedného, aby to išlo poradí, tak to budem prepínať a zapínať a vypínať také veci.